páčilo sa vám tu? Áno, páčilo. Čo sa vám páčilo najviac? Celý. Dievčatá, čo hovoríte na Johnnyho? Super, no tak. My ideme v tejto chvíli pokrstiť, respektíve moje zlaté, krásne kolegynky. Už sa šampanské otvorilo. Moje krásne kolegynky s promilami mi teraz pomôžu a pokrstíme toto novúčičke Jorsmina. Кино, треба за это то Европа Синемас. Самое время же до кино, а не мамы было часа ходить, але жди мы рады по час некой день вольно, день отдыха, навштивить кино галы, а и дома посрать на велке плазме, то блины, або сидишь в киногале, а за вас то, что вы мыслите, 3D окуляры, то на узлай велки зажитки, видишь, что инак, a tak to je zaujímavé. Dnes Piráti z Karibiku 4. Páči sa vám tento film? Je to tiež niečo nové, to je už ďalšia história. Nepoviem, že to je niečo vynikajúce. Naopak prvý diel mi viac sa páčil, ale tiež... Bolo to dobré. Duha Rana! Duhagana? No? No? Vivo? A toto, čo malo zase znamenať? To bol výstrel z mušketí. Toto nebol výstrel z mušketí. Toto bol skoro výstrel z pištole. Nebol. Pán kapitán! Uhni z cesty. Ano? Kebyže mi nezlovne frak, ja vystrelím. Ja viem tých chlapov. Ukáž pistol! Nemám pistol! Ukáž ruku! Nemám ruku! Máš! Nemám! Máš! Nemám! Ukáž! Ha! Nemáš! Máš! No to som zvedali, čo teraz spraviš, keď si to nestíra. Zakrýla. No. Dobrá, vreckovka. A zakrýla. Ruku ty soma!